Detskí psychiatri hlásia zlé správy. Deti sú po 2 rokoch pandémie v zlom stave a na Slovensku máme žalostne málo detských psychiatrov aj psychológov. Deti sa začali seba poškodzovať, majú depresie, úzkosti a výrazne stúpli aj poruchy príjmu potravy. Viac už s detskou psychiatričkou Marcelou Šoltisovou. Vítajte. Ďakujem. Vymenovala som tie problémy správne? Úzkosti, depresie, seba poškodzovanie, poruchy príjmu potravy, toto je to, čo teraz je najčastejšie? Áno, vymenovali ste to úplne presne. Toto sú najčastejšie problémy, s ktorými deti teraz prichádzajú. Ako vám vstúpol ten počet tých detí po tej pandémii? Je to naozaj citeľné? Veľmi. Čo sa týka napríklad poruch príjmu potravy, tak tam sa celosvetovo uvádza 25-30% nárast týchto poruch v období pandémie. A čím to je, že počas pandémie práve poruchy príjmu potravy? Je to tým, že deti sa nehýbali alebo že sa viac zaoberali sebou? Akože čo je ten spúšťač toho? Tak ako ste povedali, je to aj. A hovoria to samé tak, že treba zostali pasívne, zostali doma, báli sa, že priberú, takže začali treba cvičiť, viacej sa zaoberať stravou. Alebo vo všeobecnosti, čo som čítala nejaké štatistiky, tak sa ľudia začali zaoberať viacej tým, čo zjedia, aby tá zloženie stravy bolo nejak ako zdravšie. Takže to bol ten druhý faktor. Alebo sa potom tie deti, ktoré alebo dievčatá, pretože hovoríme väčšinou o adolescentných dievčatách, tak sa snažili využiť toto obdobie na to, aby schudli tých pár kil, ktoré vlastne už dávno chceli, ale nemali na to nejaký priestor. Keď hovoríte, že adolescentné, tak to od akého veku približne práve prichádza riziko tých poruch príjmu potravy? Najčastejšie je to v tom veku 14 a viac rokov, ale vyskytuje sa to aj oveľa menších a mladších vekových kategóriách. Ja mám kolegyňu, ktorá to inak písala taký rozsiahly článok. A v otázke vašej kolegyni Ivane Fusekovej hovorila, že počula rozprávať sa 9 až 10 ročné približne dievčatá, ktoré si hovorili o tom, že či by nemali držať dietu. Tak to asi nevymysleli si sami v hlave. Takže to predpokladám, že ich formuje to, že my o tom stále asi rozprávame. Dospelí, nie? Určite to stále vlastne vidia okolo seba tým, že aj týmto malým deťom dovolíme trebárs prístup na sociálne siete, kde sa to stále rieši, čo sa síce neodporúča. Aj odborníci neodporúčajú, aby deti pod 12 rokov mali trebárs profil na sociálnych sieťach. Ale vôbec sa tým ako keby rodičia mnohokrát nezaoberajú a tí deti majú prístup a riešia to, ale riešia to aj medzi sebou v škole. Určite. Už sa nám to stále posúva do menších, mladších vekových kategórií. A keď ste spomenuli sociálne siete, predpokladám, že najviac asi v tomto vplýva Instagram, veď ostatne Facebook už má aj svoju internú štúdiu, že to ubližuje mladým dievčatám najmä. A že sa teda seba poškodzujú, majú depresie práve z Instagramu. Toto je tá hlavná príčina, alebo sa to nedá hádzať iba na Instagram? Asi sa nedá, ako myslím si, že to nastavenie spoločnosti celkovo je také, že riešiť vlastne vzhľad. Riešiť stravovanie. Veď keď si len vezmete komentáre na internete, ktoré nájdete, keď sa niečo publikuje, niečo na úplne inú tému, politickú, akúkoľvek, a vlastne tie komentáre pod tým, ktoré vlastne sa zaoberajú len výzorom toho človeka, alebo toho, čo si obliekol. Áno, žien určite. Takže vidíme, že to nastavenie stále je také, že toto je pre nás ako keby nejaká téma číslo jeden. Keď hovoríte, že teda tie deti sú na sociálnych sieťach, že by ste to neodporúčali, tak čo majú predsa len tí rodičia robiť? Lebo ten tlak, aby tie deti boli tam, kde sú aj spolužiaci, je asi veľký. Predpokladám, že to nie sú jednoduché rozhodnutia. Tak ako to urobiť? Kontrolovať, čo to dieťa tam robí? Alebo nechať mu aj slobodu, ale viac sa s ním rozprávať? Ako vyriešiť tú dilemu, že to dieťa naozaj veľmi chce? Nedá sa tomu úplne asi vyhnúť? A ako to urobiť čo najlepšie a bezpečnejšie? Vyhnúť sa tomu nedá, pretože tie deti v tom vyrastajú. Vlastne pre nich je to prirodzené. Pre nás to prirodzené nebolo. Keď sme vyrastali, tak sme toto nemali. Takže nám to príde zvláštne, že by už tí malé deti vlastne mali takýto prístup na internet, ale pre nich je to norma nejaká. Takže nedá sa im to úplne zakázať, úplne ich od toho odstaviť, ale nejakým spôsobom to mať pod kontrolou a dávať tomu hranice, myslím, že to je úloha toho rodiča. Čiže nejaký denný limit? Alebo prístup k rôznemu obsahu. Hej, to sa dá všetko nastaviť nejakou formou rodičovských kontrol, že na aký obsah sa to dieťa dostane, na aký obsah sa nedostane, čo si nemôže vyhľadávať, tak to asi nejak by sa dalo regulovať, ale tiež sa musíme s tými deťmi o tom rozprávať. Ako to spozorovať na svojom dieťati?
že už možno má takýto problém. Teraz hovoríme vyslovene o tých poruchách príjmu potravy, potom pôjdeme aj k tým ďalším problémom. Lebo počas puberty sa detské telo mení na to dospelácké, takže tam nastanú nejaké zmeny. Kopec detí nechce jesť nejaké veci z úplne banálnych ako keby dôvodov, že sú zelené alebo fialové, to už je jedno. Čiže ako rozlíšiť, či dieťa je vyberavé a rozmaznané, alebo mu naozaj niečo nechutí, alebo či má vážny problém vlastne a či mu začína problém s poruchom príjmu potravy? Keď začína nejaký problém, tak väčšinou ten rodič zbadá nejakú zmenu správania. Že trebárs to nemusí byť, alebo u dieťaťa, ktoré bolo od narodenia veľmi vyberavé, malo veľmi obmedzený jedálniček, tak to nemusí hneď znamenať poruchu príjmu potravy. Hoci aj s takými deťmi som sa stretla, že boli veľmi vyberavé, jedli veľmi obmedzené spektrum jedál a vyvinula sa neskôr porucha príjmu potravy. Môže to byť nejaký rizikový faktor, ale neznamená to automaticky, že sa tá porucha vyvinie. A čiže keď to je treba z dieťa, ktoré normálne sa stravovalo, stravu neriešilo a teraz začne rozmýšľať, začne diskutovať s tým rodičom, toto nechcem, tamto nechcem, čo si do toho dala, keď to varíš a nechcem takýto tuk, nebudem jesť sladkosti, že postupne vlastne sa tam nabaľuje viac a viac druhov potravín, ktoré odmietajú, alebo prestávajú sa stravovať spoločne s tou rodinou. Že keď je rodina je zvyknutá, áno, treba zjedávať spoločne, hej, cez deň nie sme s tými deťmi, ale napríklad pri večeri sa stretávame obvykle, alebo malo by to tak byť. A teraz to dieťa si vezme jedlo so sebou do izby, že napríklad idem sa učiť, vezmem si to tam, nemám čas, je s vami, máme písomky, že tak používa rôzne také výhovorky, aby nemuselo vlastne jesť spolu s tou rodinou a aby nemuselo vôbec ísť. A potom to jedlo nejakým spôsobom tam likviduje, vyhadzuje, splachuje do záchoda napríklad. Alebo tie deti treba odbiehajú počas toho jedla spoločného, môžu ísť na záchod, zvrácať napríklad. Alebo veľmi pomaličky jedia, krajajú si to jedlo na malé kúsky, schovávajú trebárs tú prílohu pod meso, hej. Zapíjajú veľkým množstvom vody, aby boli rýchlejšie plní. Takže rodič, ktorý je nejak naladený na svoje dieťa, tak vidí, že je tam nejaká zmena. Že nie je pohoda pri jedle, nesmieme sa, nebavíme sa, vidíme, že to dieťa je v nejakom napätí. Prestáva chodiť na obedy v škole napríklad. No a ako to potom riešiť s tým dieťaťom? Lebo to je, predpokladám, povedzte mi, či áno alebo nie, to je ako pri každej inej psychickej chorobe, že ten človek si to najprv musí nejako priznať sám a nie je to úplne jednoduché ten proces. Čiže ako si s ním sadnúť a možno ho ešte nezavrieť viac do seba, že teraz ideš na psychiatriu, tak ako to potom riešiť? No, opýtať sa toho dieťaťa treba na to, že čo sa deje. Vždy to závisí od vzťahu, aký sme s tým dieťaťom mali vzťah. Či sme mali vzťah, a kedy sme s ním vedeli komunikovať o veciach alebo nie. Ale každopádne asi dať najavo dieťaťu svoje obavy, že mne sa toto nevidí a ty teraz neješ a chudneš. A povedz mi, prečo to tak je, alebo poďme to riešiť. Ale samozrejme sú aj deti, ktoré si ten problém nepriznajú, až kým neprídu k lekárovi. A treba aj potom ešte dlho nie. Ale vtedy už rodič musí prebrať tú rolu toho zodpovedného, ktorému je to dieťa zverené a má ho na starosti a musí ho vlastne dostať k tej pomoci aj bez jeho súhlasu. Anorexia, bulimia, je to ťažké liečiť to? Je to náročné? Je to náročné, je to proces dlhodobý. Obvykle to trvá niekoľko rokov a náročné to je aj preto, že vlastne musíme pracovať s celou tou rodinou. Uh-huh. Že nestačí vlastne len dieťa? A ako sa pracuje s rodinou? Čo má tá rodina robiť inak? No, to je asi v každej rodine iné, že každá rodina má inak nastavené pravidlá, inak funguje. Takže my vlastne potrebujeme prísť na to, že čo tam trebárs nefungovalo, kde to nebolo dobre nastavené, ale to neznamená, že dávame to ochorenie za vinu tej rodine. Nemusí byť dôvodom toho, prečo to ochorenie vzniklo, ale vlastne to ochorenie sa dotýka potom celej tej rodiny. Oni s tým žijú, oni sa s tým trápia, takže my musíme pomôcť v tom, ako postupovať v tej liečbe, aby vlastne došli do toho úspešného konca, k tomu vyliečeniu. Jasné, ako vytvoriť bezpečné prostredie, to sa asi hodí každému, nielen teda deťom, ktorí majú vážne problémy. Politici teraz 2 roky šermovali s tým termínom, že zavrime školy, veď to nevadí, deti zostanú doma. Hodnotilo sa neustále vlastne to pandemické riziko vírusu, čo mu úplne rozumiem, ale ako by sme trošku zabudli na pandémiu zlého psychického stavu, nie?
Máte pocit, že to brali politici do úvahy vôbec pri tomto zatváraní tých škôl? To je ťažká téma, ktorá teraz v poslednej dobe aj u mňa vystáva veľmi tak na povrch, že toto už sa nedá zvládnuť. A rozumiem tomu, pri tej prvej vlne všetci sme sa báli, nevedeli sme, že čo nás čaká, aké to bude ochorenie, zase malo inú silu, ako to má treba teraz. Ale mám taký pocit, že naozaj už prešli vlastne 2 roky za chvíľku, to budú, čo je u nás pandémia a že stále neriešime, že aký to má dopad. Stále riešime naozaj to biologické hľadisko, riziko nákazy, ale neviem, či sa niekto pýta detí vyslovene, či z tých vyšších miest je tá snaha dozvedieť sa, aký to má dopad, alebo sa spýtať odborníkov, čo si o tom myslíte. Máme ešte zatvárať školy, nemáme. My sme pod strašne veľkým tlakom, tlakom na vyšetrenie, aby sme poskytli proste pomoc tým následkom, ktoré sú. Ale nikto sa nás nepýta, že ako to chceme urobiť a v čom nám treba pomôcť. Ja sa vás to teraz opýtam, ale ešte predtým, my sme teda hovorili, že narastli práve tie anorexie, bulimie, tie dáta hovoria, že až o tretinu. Ale to je taký dlhodobejší trend. Ono to raslo v posledných 10 rokov vlastne tieto ochorenia. Ale čo presne tie depresie, úzkosti a nejaké sebapoškodzovanie, možno samovražedné sklony, dá sa to naozaj pripísať tým 2 rokom pandémie? Strach zo smrti, napríklad zomreli mnohí blízky tým deťom, nespracovali to tie deti, mali strach. Tak dá sa to vyslovene naviazať na tú pandémiu, že toto naozaj výrazne zhoršilo tú situáciu detí? Zhoršilo, ale zhoršilo to treba výraznejšie u detí, ktoré už mali nejakú predispozíciu k tomu. Alebo sa treba zliečili v minulosti z nejakej poruchy a teraz sa to v nejakej inej forme vrátilo. Že už tam bol nejaký terén, na ktorý to nasadlo. Uh-huh. Takže nie je to, že iba jeden faktor, ale je to významný faktor. No vy ste to naznačili. Na Slovensku máme dosť desivé štatistiky počtu detských psychiatrov. Tie posledné čísla Inštitútu finančnej politiky hovoria, že 60 detských psychiatrov na 800 000 detí, to je šialené. Z toho 40 je ambulantných a 20 je teda v nemocniciach. Ako veľmi ste preťažení? Veľmi, veľmi. Ako som hovorila, že tlak na vyšetrenie je strašne veľký. Teraz volajú zúfalí rodičia. Každý hovorí o tom, že ale ja to potrebujem a teraz a hneď a teraz je to akútne a my nevieme vyhovieť, lebo nemáme tú kapacitu. Aká je to čakačka napríklad, keď vám niekto takto zavolá? 3 mesiace je to bežné. 3 mesiace? 3 mesiace. Keď je akútny stav dieťaťa. Ale predpokladám, že vy máte od rána do večera vybukovanú ambulanciu, že to nie je, že by ste nič nerobili, ale že prosto viac ľudský asi nezvládne detský psychiatr, nie? Áno, je to tak, že keby sme im chceli všetkým poskytnúť tú pomoc, tak by sme asi od rána do večera boli len v práci, potom sa šli domov vyspať a potom sme sa vrátili. Že... Z vášho pohľadu, prečo je tých detských psychiatrov tak málo? Lebo je to aj špecializácia, ktorú asi menej vyhľadávajú ľudia, ktorí už idú vôbec na psychiatriu. Prečo je to tak? Je to ťažké robiť s deťmi? Je to možno pre vás emocionálne náročnejšie? Alebo prečo je to niečo, čo si vlastne lekári nevyberajú? Môže to byť aj tým, že to je náročné. Psychicky je to náročné povolanie. Ale myslím si, že celkovo detských špecialistov aj v iných odboroch je veľmi málo, že už tá práca s deťmi si má svoje špecifika a má svoju záťaž, pretože sa obvykle musíme aj kardiológovia, aj urológovia, aj kdokoľvek pracovať s tou rodinou alebo dohadovať s rodinou v tej liečbe. Je to aj časovo náročnejšie, je to vyčerpávajúcejšie. Ale myslím si, že aj to, že máme málo treba vzdelávacích pracovísk, máme málo lôžok na nich, čiže nemôžeme tam prijať všetkých, ktorí by treba chceli tú detskú psychiatriu robiť. Takže sa nemajú kde vzdelávať a tým pádom sa ako keby jeden problém na druhý nabaľuje. Čiže systémové problémy, mm-hmm. Rozumiem. Počúvam v tomto štúdiu od učiteľov, ale často aj od rodičov, že v tých najhorších ako keby vlnách, napríklad že v septembri, v októbri teraz, bola na detskej psychiatrii napríklad v Bratislave normálne čakačka na hospitalizáciu. A to, čo popisujú lekári, je, že vlastne tie deti točili na tých lôžkach a niekedy ich prepustili skôr, lebo proste už potrebovali akutne hospitalizovať ako keby ďalšie dieťa. Tak toto je niečo, čo zažívate aj vy? No, musíme vyberať, že kto je ten akutnejší. Čiže robíte nové triáž pacientov ako keby. Je to ako keby ste na nejakom poli vojenskom robili triáž, koho idete zachrániť a koho nie. Je to tak škaredo povedané, ale v konečnom dôsledku je to tak, že my sa musíme rozhodnúť, kto je akútnejší alebo u koho je väčšie riziko, že keď ho nehospitalizujeme, tak to bude mať následky.
čo sú tie najakutnejšie prípady? Ja nechcem samozrejme narúšať nejakú intimitu pacientov, ale o čom sa rozprávame? Lebo mám taký pocit, že pri tých debatách, aj pri tých diskusiách, ako keby si ľudia nevedeli predstaviť, že čím tie deti prechádzajú vlastne. Že to, však to je, ich to prejde, ako keby vydržia, hej. Takže o čom sa teda rozprávame? O akých typoch hospitalizácie? O ohrození na živote. A to sú ohrozené deti na živote, ktoré majú samovražedné myšlienky, alebo majú za sebou nejaký samovražedný pokus, ťažká depresia, alebo sú to psychotické ochorenia, kedy to dieťa, keď nie je hospitalizované, môže nejakým spôsobom ublížiť sebe alebo svojmu okoliu. Takže to sú naozaj akutné stavy. Máte pocit, že sa zlepšuje to, akým tabu bolo doteraz ísť na terapiu alebo ísť k psychiatrovi? Lebo to je niečo, s čím sa Slovensko borí, ale vlastne asi celá Európa, aj celý svet, že nie som blázon, nejdem k cvokárovi, to je to, čo sa strašne často hovorí. Ale mám pocit, že sa o tom viac diskutuje, tak vidíte, že sa to zlepšuje, že prídu za vami a nebrania sa možno aj nejakej liečbe medikamentóznej, lebo to bolo tiež tabu veľké. Zlepšuje sa tento trend toho tabu psychických ochorení? Ja mám pocit, že sa zlepšuje trošku, ale závisí to od človeka, hej, od toho, v akom prostredí žije, že čo počúva, hej, že stále je v spoločnosti také, používame tieto naše termíny, ktoré sú určené pre nejaké ochorenie, ich používame na osočovanie druhých ľudí, hej, na posmech. Takže nie je to, nemajú to ľahké, keď chcú prísť po tú pomoc, ale mne sa tak vidí, že ako keby tá obava je trošku menšia. Aj obava z psychofarmák, hoci veľa času trávime napríklad v ambulancii tým, že im vysvetľujeme podrobne, že čo to znamená. Stále predstava, že vlastne akýkoľvek liek my dáme, tak vlastne chceme to dieťa utlmiť. Hej. To je taký základný, veľmi mylný predpoklad. Že bude ako keby nejaké sfetované, hej? Áno. A tá liečba, predpokladám, že sa hýbe naozaj veľmi dopredu, že toto je tak 30 rokov starý poznatok asi, nie? Tak nepomáhajú nám v tom ani filmy, ktoré majú psychiatrickú tematiku, obsahujú, kde to je väčšinou taký obraz toho v úvodzovkách bláznica, hej, kde sa tie postavy a tí ľudia kývú na posteliach. Je to ešte stále sa nájde niekto, kto s takouto predstavou príde ku psychiatrovi alebo na psychiatrické oddelenie, že toto my vlastne ideme s nimi robiť. Ešte keby sme sa vrátili k tej pandémii, bol problém toho, že tie deti zostali doma aj preto, že deti vlastne vnímajú čas inak, že im plenia inak. Ono sa hovorí, že aj dôchodcom plynie čas inak, že im plynie práve že rýchlo zase čas, deťom zase trošku pomalšie, ako keby pocitovo. Ale na druhej strane som premýšľala, že kopec stresov sme vlastne mali aj my dospelí. Strach o najbližších. Ja som sa napríklad bala o to, že mojim rodičom sa niečo stane. Ale máme kompenzačné mechanizmy, ktoré sme si vybudovali za tých 30, 40, 50 rokov života, ako to zvládnuť, ako to nejako prekonať. Ale tie deti v 13 asi nemajú žiadny kompenzačný mechanizmus, nie? Nevedia, ako zvládnuť ten stres. No nejaké majú, ale určite ten stres pre nich je taký, pre nich je to väčšia neznáma, že nerozumejú všetkým súvislostiam, nerozumejú tomu ohrozeniu, môžu sa cítiť viacej ohrozené. Ale myslím si, že tie duševné poruchy, ktoré vznikli počas pandémie, nie sú len takáto existenciálna obava o svoj život, ale aj to, tá sociálna izolácia je pre nich veľmi ťažko znesiteľná, pretože mladí ľudia, adolescenti vlastne cez tie sociálne kontakty si budujú svoju identitu, hej, tam sa proste nachádzajú, to potrebujú a my sme im to všetko odstavili. A zároveň sme im veľmi stiažili vzdelávanie. To nie je len tak, že naučiť sa dištančne dá hocičo. Vieme, že mnohé veci proste nefungovali. Nefungovalo dobre treba vzdelávanie, alebo sa nerešpektovali nejaké odporúčania. A deti nemajú vysvetlené učivo, nedokážu sa sústrediť pri učení sa doma. Keby ste aj vy chceli robiť z domu, tak viete, že aj dospelý človek má problém, keď je v domácom prostredí je spustu rušivých podnetov a nedá sa im to ani zazlievať, že podľa mňa, že sa nedokázali sústrediť, že počas tých hodín nedávajú pozor alebo majú k dispozícii mobil a internet a vyhľadávajú si tam stránky. Ja si myslím, že to ako každého napadne. To sme riešili v podstate, myslím, že my všetci na tých home office-och presne, tak to máme asi spoločné. Tak si predstavme, že dúfajme, že o pár týždňov už toto odznie táto najhoršia vlna zatiaľ omikronová. Už teda avizujú aj vládni predstavitelia, že sa zrušia všetky opatrenia. Dúfajme, že už sa budú rušiť aj tie karantény, v ktorých sú deti v jednotlivých triedach stále dokola. Koľko budeme vlastne riešiť
tie následky, ako keby, lebo predstavujem si, že asi dňom, keď sa toto skončí, sa neskončia tie psychické problémy, to neodíde to zázračnou paličkou, čiže koľko ešte budeme zbierať ako keby tie následky z toho? To je ťažká otázka. Neviem, či viem na ňu odpovedať. Koľko to môže trvať? No tie poruchy, ktoré už vznikli, budeme liečiť nejaký rok, dva, určite pokiaľ sa jedná o ľahšie poruchy. Poruchy príjmu potravy liečíme v priemere 5 rokov, takže s tým sa budeme dlho vysporiadavať ešte. Ostatne my sa asi všetci musíme trochu vysporiadať. Plán obnovy inak ráta s psychickým zdravím a ráta sa teda aj s terapeutmi, aj s detskými psychiatrami. To ale nie je tiež zázračná vec, že sa to stane zajtra. Vy máte nejaký počet na tých 800 000 detí oproti tým 60, ktoré som hovorila, že koľko by vás tak ideálne asi malo byť? Ja som si pozerala štatistiky, že v Česku je 200 detských psychiatrov. To teda už ani proporčne k obyvateľstvu vychádza, že teda sú ďaleko pred nami. Takže koľko by malo byť tak ako keby po správnosti tých psychiatrov, aby ste nemuseli tu sedieť a hovoriť, že vlastne triažujete deti na psychiatrii, ale aby sme vedeli poskytnúť pomoc všetkým tým deťom, ktoré ju potrebujú? Priznám sa, že tie čísla som videla, ale nepamätám si ich, ale kalkulovalo sa s jedným psychiatrom na 50-70 tisícový okres približne, čo my ani zďaleka nesplňame. A to je jedna vec, sú ambulantné zariadenia, jedna vec sú lôžkové. My nemáme kde tie deti hospitalizovať. Nemáme ich kde doliečovať, lebo máme síce akutné lôžka, máme nejaké doliečovacie, ale je ich strašne málo. Mm-hmm. Čiže vlastne celá reforma by mala smerovať aj na doliečovanie. To by boli nejaké zariadenia, ktoré nebudú nemocnice, predpokladám. Tak si to mám asi predstaviť, že? No, v pláne obnovy sa počíta aj s nejakými komunitnými zariadeniami, takými ambulantnými, stacionárnymi. Toto my na Slovensku vôbec nemáme. My máme hospitalizáciu, ambulanciu a nič medzi tým. Nič, čo vo svete už je bežné. Že dieťa treba na deň dochádza do nejakého zariadenia, po obede ide domov, čím sa zlepšuje aj tá spolupráca, aj kvalita života, aj tá liečba, pretože my keď dieťa liečíme izolované v nemocnici a potom ho pustíme domov, kde nenastala treba žiadna zmena, kde ten problém vznikol a kde vlastne ho musia potom ďalej riešiť, že je to taký akoby prudký skok, že by sme potrebovali práve to medzi tým, aj tú stacionárnu starostlivosť, komunitnú starostlivosť. Máte nejaké vysvetlenie, prečo sme tak pozadu v tejto otázke? Lebo že sa dospelí veľmi nestarajú o svoje psychické zdravie, tí sa nestarajú ani o svoje fyzické zdravie často a je to ich rozhodnutie. Ale deti, to je taká citlivá otázka, tak prečo sme tak strašne pozadu práve v detskej psychiatrii? Neviem, nie je to nejaká možno úplne politicky bábivá téma, ktorú by bolo treba riešiť, o ktorej by bol záujem, že ju treba riešiť. Je veľmi fajn, že tento záujem prišiel, ale či sa podarí tie problémy vyriešiť, to ešte nevieme. Držme si palce, budeme to samozrejme sledovať. Ďakujem, že ste si našli čas. Detská psychiatrička Marcela Šoltisová, ďaká. Ďakujem aj ja. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.